27.4.2026 vám hlavne tým novým sledovateľom budem ukazovať, lebo mi dosť veľa píšete, aj mi sledujete ma už od roku 2021 až do roku 2026, kde vám budem ukazovať, ako správne sa liečiť a hlavne sa vyhýbať liekom a hlavne operáciám a tak ďalej. Mojím projektom je duchovný rast a liečiteľské, to znamená, že budem ukazovať ľuďom, ako majú sa správne starať o svoje telo, zdravo jesť a tak ďalej. Prv ako vám budem ukazovať, sa vám predstavím, aj keď ma nevidíte, lebo sa ukazovať veľmi nebudem ešte. Tento projekt, na ktorom pracujem dlhé roky, bol veľmi utajený a hlavne len to sledoval môj Boh a hlavne to videl aj moji duchovní sprievodcovia a na nebe majstri, ktorí ma sprevádzali počas celého procesu a hlavne uzdravenia. Tento projekt, na ktorom pracujem, ako vidíte, sledujte a hlavne vám ukazujem krajinu, kde sa momentálne nachádzam. Som v Liptovskom Mikuláši, kde budem pomaly ľuďom ukazovať, ako sa môže stať zázrak z Božieho, ak sa povie zázrakov, to znamená z mŕtvych stania a znovu zrodenia a skriesenia. Ja ako na svojom projekte, na ktorom som mala skoro 16 000 lajkov, aj sledovateľov, sa pýtali, ako je to možné, že ja môžem takto fungovať od roku 2014 až do roku 2026 bez liekov, bez operácií a tak ďalej. Ako vidíte, predo mnou vám ukazujem schody, kde momentálne budem pokračovať, lebo sa už konečne vyčasilo počasie na Liptove, nielen na východe, ale aj na Liptove. Budem pomaly vám ukazovať, ako správne liečiť a hlavne krčové vonkajšie žily a vyhýbať sa liekom a operáciám. Ako vidíte, tu predo mnou vám ukazujem schody, kde vám pomaly budem ukazovať, ako kráčam dolu schodami. Veľa ľudí si ani neuvedomuje, že schody sú veľmi dobrým prostriedkom hlavne na liečenie a hlavne na vonkajšie krčové žily. Ako vidíte, že kráčam ku tej vode, kde teraz momentálne ešte je zima, ešte a taká není vhodná, ak sa povie, podmienkam táto voda. Ale voda bude veľmi blízko aj toho projektu, na ktorom teraz ja pracujem už dosť dlhé roky, takže pomaly budem ľuďom ukazovať, vlastne o čo sa to jedná. Prv ako začnem vám hovoriť, vám ukážem schody.